máš. No. Počkaj. Čaute, ja som Peťo a toto je môj prvý sociálny experiment z mesta Liptovský Mikuláš. Dneska zistíme, či občania tohto mesta sú poctiví alebo nie. A to zistíme tak, že vyhodím moju peňaženku na zem. Ak mi ju ľudia zdvihnú a podajú, tak sú poctiví, ak nie, tak sú zlodeji. Mám tu svojho kamaráta Ríša, ktorý má mimochodom aj takéto okuliare s kamerou, ktorá točí všetko z nášho pohľadu a tým pádom vidíte všetko krásne z prvého pohľadu. O môj Bože, nie je to nádherné? Poďme na to. Takže prvý, ideme tam tým smerom? Nie? Poďme. A čo tam? No veď už ideme točiť peňaženky. Ale tam nie, tam sú ľudia. Nejdeme do akože stop shopu Dnuka, nejdeme. Nie, ale tu. A tam by bolo teplo. Že tuto natočíme niekde? Tak to tu. My ideš niečo vraviť o právach, my ideme točiť lebo ľudí. tam nie sú ľudia, vieš? Toto bude zaujímavé. Jo, ďakujem krásne. To nemá. Ďakujem krásne. No, tak sú poctiví ľudia. Mne peňaženku vrátili, tak skúsime Ríša, že aké on bývaš. Dobre, tak ja idem tu vnútra, hej? Urobiť otočku. No, Peťo mal riadne šťastie, ani nevedel, ako to spravil. Musím vychytať nejaký moment, keď pôjdu ľudia. Títo? Možno? Kde je zmizol? Kde je? Kde zmizol? Idem rýchlo pred nich. Takto. Haló? Prosím vás? Ďakujem vám veľmi pekne. Takže zatiaľ sme mali výborné šťastie a peňaženky nám vrátili. Uvidíme, čo budeme ďalej. Pokračujeme. Ideme skúsiť tohto pána bielou vetrovkou. Nikto nič? Nikto si nevšimol? OK. Nikto si to nevšimol. Nikto, kámo, nikto. Ani sa nekúkli? Nie. Ty kokos. Ideme skúsiť ďalšieho typka tohto. Tento vypadá dobre. Že vyhodil? On sa nevšimol, typek. Sa nevšimol. Nikto asi tú peňaženku nechce. Je to také. No nič. Ide na to. Ide to vyhodiť tej pani. Skúsime ďalšiu osobku. Cyklisti? Cyklisti. Komu idem to vrátiť? No buď si zobral ten IPEG, alebo neviem.
Kámo, tak kde ho dali tí cyklisti? Tu? Aha, tu je, ozaj. Majú rúžový kábel. Tak to je halus. Tu položil ten cyklista. Je to ona? Je to Anko, iná. Je to ona, hej? Počkaj. Delím. Pozri ten trickshot. No, on ju zobral, ale on ju tam položil na tú onu. Ježiš. Aj takéto veci sa dejú, ber to. Aha, tak to je dobré asi. Ideme skúsiť týchto troch. Ty kokos. Nič? Asi. Dobre, poďme za ním. Poďme za ním. Halo? Ďakujem vám. No, jasné, môžeme ísť dneska kľudne vonku. Jasné, áno. Dobre, tak sa vidíme, ahoj. Zatiaľ sme našli ľudí, iba čo nám tie peňaženky vracajú. Možno nájdeme aj niekoho, čo nám nedá. Ideme ďalej, pokračujeme. Môžem sa pozrieť niekde inde. Niekde, kde budú také ľudia, nejakí iní. Ale už je tu zima, takže že to robíme, dajte like. Odber. Kam nie natáčali to? Oni sa chceli byli, alebo čo? Akože sa poskávam. Halo? Halo? No počúvaj, že ako to bude dneska s tým oným? Že pôjdeme vonku alebo čo? Lebo ja neviem práve. No, mohli by sme ísť niekde. Ďakujem ti, díky moc. Patálie, Peter Oni sa asi zabudol fakt nabiť vypli, hodinu. no. No, oni sa asi vybili. To je kokos. Budeme musieť tak točiť. budem bez toho. Iba Full HD budem točiť na budúce. Proste vybili sa nám okuliare, čo máme robiť? Vybili sa, Takže budeme musieť ideme bez točiť okuliary. iba Full HD, lebo tie okuliare, keď točia 4K, sa strašne alebo to ukončí unavujú. a už pojeme na ďalší krát na ďalšie mesto, kámo. Chceli sme ešte ďalej točiť a skúšať ľudí, ale ako sa pozriete, normálne tu nikto není. Celé mesto je fakt, že prázdne už, takže ja toto mesto môžem vyhlásiť za spravodlivé, lebo všetci mi krásne vrátili peňaženku, aj túto Ríšovi. Yes. Mikuláš je proste frajerské mesto, dajte like, odber, napíšte, kde ma chcete vidieť. Čaute! Ríšo to ide skúsiť s deťmi. Počúvaj sa, čo rozprávam.